u nás na strednom Slovensku. Zvykneme na tento sviatok si hovoriť tak tradične, ktorý ste tu už viackrát poznáte, a síce vinčujem vám tieto sviatky Krista Pána narodenie, aby vám dal Pán Boh zdravie, hojné božské požehnanie a po smrti kráľovstvo nebeské obsiahnuť. Ale verím, že aj vy vidíte každý z vášho regiónu niečo možno, že v originále. A ja som poprosil, Jan mal taký pekný vinč, náš gitarista. Môžeš nám ho povedať? Vinčujem vám to Bože narodenie. Toto je prežiť, druhé dožiť, hojnejší, pokojnejší, urodenejší, s menšíma hriechami, s veľkým radosťou, s božskou milosťou. Ako tému, co požadáte, šťastie, zdravie, hojné požehnanie, plný statku až do ostatku. A po šťastným živote, korunu andelskú, slávu nebeskú. To ja vám vinčujem. Pochváľ Ježiš Kristus. Malej a veľkej krajiny súčasne, že každý región má určite nejaké takéto, a keď si aj podávam s vami ruky, tak viete také pekné vaše originále vo vašom dialekte a náreči, to si zachovajte, to je hrozne sa mi to páči. Je to pekné. Nech vás Pán sprevádza naozaj svojim svetlom, svojim požehnaním, nielen dobrou náladou, ale takou vnútornou radosťou, ktorá je ďaleko hlbšia ako sú možno naše momentálne ťažkosti a starosti, s ktorými prichádzame a s ktorými sme slávili možno aj tieto Vianoce. Nech vás táto radosť utrváva počas celých týchto sviatkov. K tomu príjmite aj požehnanie. Pán s vami. Skloňte sa na požehnanie. Nekonečne dobrotivý Boh, ktorý vtelením svojho Syna zahnal temnoty sveta a jeho slávnym narodením ožiaril tento presvätý deň. Nech zaženie od vás temnoty zla a ožiari vaše srdcia svetlom svojej milosti. Amen. Boh, ktorý oznámil pastierom prostredníctvom anielov radostnú zvesť o spasiteľovom narodení, nech naplní aj vás radosťou a urobí vás nositeľmi Kristovej blahozvesti. Amen. Boh, ktorý vtelením svojho Syna spojil nebo so zemou, nech vás naplní svojím pokojom a láskou a nech vás vovedie do spoločenstva oslávenej cirkvi v nebi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Boh.